Krásny deň, priatelia, vítajte pri sledovaní dnešného videa. Sme tu spolu s Robertom v takomto prírodnom prostredí. Dneska sme si dali trošku zmenu a sme jednoducho v našej oblasti, kde som vyrastala a brázdila som tieto lúky ako decko. Takže vítajte tu u nás. Čauko, čauko, tak poďme na to. Dnes sme si pre vás pripravili zopár nejakých otázok, ktoré sú časté, alebo nejakých dotazov z vašej strany, ktoré sme si našli či už v nejakých správach alebo v komentároch. Tak sme sa rozhodli, že sa trošku k tomu nejako vyjadríme. Trošku si môžeme o tom pokecať a tak sme aj nazvali vlastne tento druh videí, ktorý by sme do budúcna samozrejme chceli pokračovať v natáčaní v tom. A budú sa volať? Budú sa volať Na kus reči. Jasné, takže poďte Na kus reči s nami a poďme pomaličky k prvému dotazu. Takže, čo tu máme? Aké dotazy? Na čo sa môžu dnes tešiť? No, tak budeme sa baviť na témy v podstate, že čím sa živíme, či sme bohatí, prečo máme na cestovanie a nemáme na opravu, ako financujeme naše cestovanie. Toto sú jedny z najčastejších dotazov, aj keď nemusia byť úplne priame, ale sú to najčastejšie dotazy, ktoré ľudí zaujímajú alebo majú potrebu komentovať. A my sme teda povedali, že sa k tejto téme vyjadríme, aby bolo jasné, aj keď už sme sa k tomu vyjadrovali niekedy v minulosti, ale aby bolo jasné zase si to trošku pripomenúť, že akým spôsobom sme sa k tomu dostali, akým spôsobom sa živíme a podobne. Ďalej vám povieme nejaký update k oprave karavanu a takisto aj k tomu incidentu samotnému, ktorý sa stal, lebo podarilo sa nám už získať v podstate nejaké vyjadrenia od, dá sa povedať, že oprávnených osôb, ktoré majú čo k tomu povedať. Potom veľa ľudí nám písalo, že ich mrzí, že sme nemohli cestovať v lete. Tak tomu by sme sa tiež chceli vyjadriť, keďže aj to bola zaujímavá téma. A to je viac menej všetko. My ako čo nás ešte napadne, tak to ešte nejak opíšeme. A potom budeme v podstate aj do budúcna robiť tento druh videí. Ako takú náhradu alebo takú vsúku vlastne k tomu samotnému cestovaniu. A budeme ich buď robiť live, naživo, alebo ich budem robiť takto zo záznamu. Takže neváhajte, ak vás niečo napadne sa opýtať počas tohto videa, tak otázky môžete dávať kľudne do komentárov, my si to potom vypíšeme a zase v čase a priestore urobíme zodpovieme k tomu nejaké video, kde to zodpovieme vlastne takto face to face. Lebo Áno. Je to úplne iné, keď človek sa môže vyjadriť k niečomu takto, ako keď je tam len komentár a má na ten komentár napísať nejaký text, do ktorého nevie dať tú emóciu. Človek sa nechce upísať k smrti a vysvetľovať všetky tieto veci v komentári je proste neefektívne. A keďže my sa snažíme byť efektívni, takže toto volíme ako priamu voľbu na to, aby sme proste aj uspokojili vaše otázky, vaše myšlienky, ktoré vám určite brázdia hlavou. Áno, takže pohodlne sa usadte, ak napríklad niečo teraz raňajkujete, obedujete alebo večeriate, tak vám prajeme dobrú chuť. Pravte si kávičku alebo čajík a poďme na to. Tak. Takže prvý bod si môžeme hneď povedať napríklad to, že škoda, že nemôžeme cestovať v lete. Čo na to? Čo by si na to povedala? No, ja na to hovorím, z môjho vnútra to tak cítim, že ja to nevykazujem v mojom takom emocionálnom účtovníctve ako stratu, alebo ako minus. Práve naopak, to, že sme nemohli toto leto cestovať, nám sa stalo hrozne veľa zaujímavých vecí počas toho leta. Zažili sme super veci, ktoré sme už niekoľko rokov proste nemohli zažiť tým, že sme boli odcestovaní v zahraničí. To znamená, že boli sme doma, boli sme s rodinou, vychutnali sme si aj ten čas. Aj u nás doma sa dialo strašne veľa rôznych vecí, pri ktorých sme boli a sme za to veľmi radi. Kopec vecí sme si vybavili, zabezpečili, takže za mňa to bolo veľmi dobré rozhodnutie, ktoré nebolo našim rozhodnutím, bolo to z donútenia, lebo sa veci udiali, ale bolo to super. Takže ja som vôbec toho není smutná a práve naopak my to leto, že sme ho strávili tu, je fajn. Ďalšia vec je, že my v tom lete ako keby pokračujeme, takže to nepociťujeme nejakým spôsobom. A super je napríklad aj to, že
aspoň sme my tak navnímali, že počas toho leta všetci všade cestujú, proste všade je veľa ľudí, je to taká hlavná sezóna aj v rámci tých dovoleniek, v rámci tých prázdnin. A my sme boli vlastne zašití doma svojím spôsobom, kde sme robili úplne iné veci a nesústredili sme sa na to cestovanie. Takže aspoň sme sa vyhli takému tomu davovému presunu v rámci leta a celé sme to tak nejak prečkali a teraz vybiehame na cesty opäť raz. Dobre? No, asi áno. Ja by som tiež chcel tomu niečo povedať, ale všetko si povedala. Takže nemôžem k tomu nič povedať, môžeme ísť na ďalšiu tému, ďalší bod. A tým je vlastne update na opravu karavanu a na ten samotný incident. Mm-hmm, takže povedz, ak chceš kľudne tú časť s tou opravou karavanu, ako to vyzerá a ja sa potom vyjadrím k tomu incidentu. Dobre, takže túto otázku si podelíme. Aktuálna situácia je vlastne taká, že opacha je v servise, už sa na nej začalo pracovať. Servisák, ktorý je veľmi ústretový človek a aj chápe našu situáciu, tak nám posiela fotky, posiela videá o tom, čo sa tam deje, ako to postupuje a tak ďalej. Za čo ja som vďačná, s čím som maximálne spokojná, je komunikácia s týmto pánom, pretože je to fakt korektný prístup, aj keď niečo napríklad v rámci toho čalunenia znútra musíme niečo doladiť, tak proste dal nám na výber, dal nám možnosti, príďte sa pozrieť, ako to vyzerá, niečo spolu vymyslíme, vyberieme, takže za mňa akože 10 z 10. Je to fakt super prístup, za ktorý sme vďační a to sme fakt potrebovali. Takýto prístup. Čo sa týka toho samotného incidentu, tak v tom predchádzajúcom videí nám prišlo veľa komentárov v štýle, že však nám ukážte kamerový záznam a podobne proste, aby sme určili, kto je vinník, kto nie je vinník. Mm-hmm. Takže tomuto by som chcel povedať v podstate jednu vec a to je, že my sme sa rozhodli, alebo dve veci. Prvá vec je, že my sme sa rozhodli, že my ten kamerový záznam zatiaľ zverejňovať nebudeme. Máme na to právo, je to naše rozhodnutie, či ho zverejníme, alebo ho nezverejníme. My vieme, čo sa stalo a v zásade my potrebujeme, aby sa k tomu vyjadrili orgány, alebo teda strany, ktoré k tomu, majú čo povedať. Mm-hmm. To znamená, že poisťovňa, polícia, súdy a podobne. A na základe týchto ľudí a ich rozhodnutí my uvidíme, či nám bude tá škoda preplatená, alebo to budeme musieť platiť z vlastného vrecka. A so všetkým rešpektom, nám nezáleží veľmi na tom, že či zo 100 ľudí, ktorí nás sledujú, 80 povie, on bol na vine a 25, ty si bol na vine, lebo nám to nič nerieši. Hej? Takže my v podstate vieme, že ten šofér v Chorvátsku sa pred nás zaradil, stúpol na brzdy a vybrzdil nás. Hej? My sme to nestihli dobrzdiť a vlastne sme rozbili tú alkovňu. Toto sa stalo. Hej? Otázne je, že ono zo zákona, to môže byť z pohľadu zákona a paragrafu a týchto vecí, to môže byť posúdené inač. A preto my to nezverejňujeme a čakáme v podstate, že ako to celé dopadne. No, ale pozitívna správa je, že my sme si povedali, že by sme si to veľmi radi dali tiež čeknúť, skontrolovať niekým, kto má k tomu čo povedať. A to je napríklad policajt, ktorý pracuje na dopravnom, ktorý príde na miesto nehody, ktorý rieši tú nehodu a určí napríklad, že OK, tento človek je vinný, tento človek je nevinný, alebo naopak. No a my sme si vlastne nezávisle sa nám podarilo tento kamerový záznam poslať takémuto pánovi, ktorý následne to vyhodnotil, pozrel sa na to a bez toho, aby vedel, kto sme, bez toho, aby vedel, od koho to je, proste úplne nezávisle sa vyjadril k tomu, že kto je, koho by on určil ako vinníka. Takže vlastne on by určil ako vinníka toho druhého, neboli by sme to my, a vysvetlil to aj takým paragrafom, hen takým, z takej zbierky zákonov a tak ďalej, to už proste on to takto pekne vysvetlil. Ale na konci napísal vetu, že toto sú slovenské zákony, neviem, aké sú zákony v Chorvátsku. Tak. Okay? Čiže máme takéto vyjadrenie a toto je pre nás dôležité, že dobre, tak ten policajt by prišiel a určil by vinníka jeho na Slovensku podľa našich zákonov. Čiže teraz je to v takom štádiu, že okay, keby sa stalo, že nám to napríklad zamietnú, tak už vieme, že na Slovensku sú také zákony, kde možno by sa oplatilo súdiť. Ale museli by sme ešte zistiť, či aj v Chorvátsku sú presne tie isté zákony, alebo takto formulované, aby sme vlastne akoby zase nevyhazovali ďalšie peniaze do vetra. Aby sme vedeli, čo ďalej s tým. Čiže toľko zatiaľ k tomuto a budeme pokračovať ďalej. K tej samotnej nehode už pravdepodobne sa nejakým spôsobom vyjadrovať nebudeme, až kým nebudeme mať vlastne ten karavan opravený a nebude jasné, že či nám to bolo preplatené, alebo nám to nebolo preplatené. Už počkáme do nejakého finálneho štádia, aby sme takúto verziu vlastne vám mohli poskytnúť. A treba to pomôže aj niekomu, keby náhodou mal
na nešťastie nejakú podobnú udalosť, alebo by ste poznali niekoho, komu by sa niečo podobné stalo. Hej, že ako postupovať napríklad, alebo čo všetko môžete zažiť, zažiť, aby ste neboli prekvapení, lebo lepšie je byť pripravený ako prekvapený. Presne tak. Jeden z ďalších dotazov sme mali, že máme na cestovanie, ale nemáme na opravu. Tak toto je ako celkom zaujímavý komentár, lebo to znelo, ako keby napríklad niekto šoferuje auto, má peniaze na to, aby ho mohol tankovať, aby s ním chodil do práce, aby chodil na nákupy, aby chodil na výlety, ale keď mu ho niekto rozbije, alebo on ho rozbije, alebo ona, tak on má na to, aby mohol prevádzkovať to vozidlo, ale nemá na to, aby ho dal opraviť. Ako toto mi nejako nedávalo zmysel, tento komentár. Toto musel písať strašne závodov človek, ktorý si nevie predstaviť životnú situáciu, že človek na niečo má a na niečo proste nemá. Lebo, ale to je v poriadku, to je bežné. Lebo my sa k tomu dostaneme, hej, že vlastne akým spôsobom my fungujeme, akým spôsobom financujeme cestovanie a je to úplne normálna vec, že človek má na bežné výdavky, každodenné proste tie, ktoré potrebuje, plus niečo navyše, ale keď sa niečo prihodí, tak buď tú rezervu na túto situáciu má, alebo ho nemá. A teraz otázne, že či tú rezervu má v stovkách alebo v tisícoch. A či si môže dovoliť. Ale každopádne ja si myslím osobne, že toto je nečakaná situácia a nezáleží na tom, či človek tú rezervu na to má, tak vzhľadom na to, že má na každodenný život, tak to ešte neznamená, že má aj na takéto proste extra výdaje. Každopádne je to majetok a majetok má byť poistený. My to poistené máme a práve preto sa platia poistky, aby slúžili na vykrytie neočakávaných situácií. A toto je jedna z nich. Takže polemizovať o tom, či na niečo máme, nemáme, je úplne bezpredmetné, pretože toto má kryť poisťovňa. Takže týmto by som túto tému akože úplne stopla, lebo toto je jednoducho môj názor. Názor človeka, ktorý sa 3 roky živil vo financiách, vo finančnom sektore, takže viem presne, na čo slúžia rezervy, aké výšky majú byť a tak ďalej. Takže finančnú gramotnosť a tieto veci, to máme zvládnuté a vieme o čom. Takže asi takto by sme to zodpovedali, že máme, nemáme, no je to individuálne. No. Dobre, pozrieme sa teraz na to, že či sme bohatí a čím sa živíme, pretože Niektoré tie komentáre ako fakt vyzneli z takého štýlu, že však vy ste závodov, ako vy si môžete cestovať proste tu 24-7 celý rok, beháte karavanom po svete, po Európe a tak ďalej. Hej. A v podstate k tomuto by sme sa chceli vyjadriť, lebo prečo? No pretože zase je to uhol pohľadu. Je to uhol pohľadu v tom zmysle, že ako to vidíte vy a aká je skutočnosť. Pretože samozrejme sociálne siete, samozrejme YouTube, sú platformy, kde ľudia dávajú to, čo chcú tam dávať. Hej? To znamená, že vy to môžete vnímať z nejakého uhla. Ale ten uhol v skutočnosti je úplne iný, pretože nepatríme do skupiny ľudí, ktorí nerozmýšľajú nad cenami, nerozmýšľajú nad tým, čo si kde kúpia a podobne. Čiže rozmýšľame nad cenami. Presne, takže my sa pozeráme na tie cenovky, riešime tie financie, samozrejme, pretože náš budget je svojím spôsobom obmedzený. Takže k tomu asi netreba veľa hovoriť, pretože to je asi dianie 90% ľudí na tejto planete, ktorí jednoducho majú určitý limit a musia sa mesačne alebo kvartálne do neho proste zmestiť. K tomu by som povedal ešte jednu vec a to je, že keď pozeráte naše videá, tak máte pocit, alebo skôr tí ľudia, ktorí nejaké takéto podobné veci hovoria, tak by som sa ich opýtal, že či majú pocit, že my chodíme v nejakom Concorde, alebo proste v nejakom mega riadnom, nadúpanom karavane, obytke a tak ďalej. Ako, asi nie, že chodíme asi proste nie. Máme starší karavan, staršia obytka. Už z toho vyplýva, že proste asi nemáme toľko peniaze, aby sme si mohli dovoliť karavan za nejakých 100 000 nový a tak ďalej, aj keď možno, že by sme to zvažovali. Aj keď samozrejme sú tam rôzne plusy, minusy, nový karavan, starší karavan a podobne, ale to už je zase téma na inú debatu. Ale to, akože koľko raz mi to fakt nedávalo zmysel, že niekto sa k tomu takýmto spôsobom vyjadroval, keď vidíš, my tu máme 22-ročnú opachu a na tom beháme po svete. Ale nevadí, ako v pohode beriem to, stane sa pravdepodobne, sa takto bude vyjadrovať niekto, kto je nekaravanista a nikdy karavanistom ani nebol a nikdy to ani nevyskúšal. Ale to je úplne v poriadku. My to berieme, rešpektujeme takéto názory a vyjadrujeme sa k tomu nie preto, že by sme sa chceli obhajovať, ale preto, že by sme chceli proste to dať na pravú mieru a fakt objasniť, že akým spôsobom fungujeme, z čoho sa živíme. Lebo my aj ten YouTube berieme takým spôsobom, že vy nás sledujete napríklad, máme našich fanúšikov,
ktorých nie je málo, hej. Pod filou nám píšu, proste píšete nám a tak ďalej, my sme za to radi, sme za to vďační. A my to proste robíme aj preto, že my cestujeme, točíme to, samozrejme sa tým snažíme vytvoriť nejakým spôsobom ďalší zdroj príjmu aj do budúcna, ale zároveň máme také zážitky aj pre nás, že vieme sa pozrieť, keď sme boli pred 4 týždňami, keď človek cestuje každé 2 dní niekde, tak si to nemá šancu zapamätať. A pozrieme sa na video a vidíme, že OK, tu sme boli, to sme zažili, super, a k tomu ešte to vlastne môžeme ukázať aj svetu a ľudia nás radi pozerajú a podobne. Čiže toto sú veci, ktoré nás tešia, bavia a asi toľko k tomu. No, môžeme sa teda presunúť k tomu, že čím sa živíme, pretože my nepovieme samozrejme, že zarábame toľko peňazí, x peňazí, y a tak ďalej. O tom sa nebudeme baviť, lebo to ani nie je ako veľmi slušné. Hej, sa baviť o tom, že kto koľko zarába, pokiaľ treba nesedíme pri pive alebo na káve a nie sme dlhoroční kamaráti, priatelia, tak si myslím, že je to úplne normálne, ani my sa to nepýtame vás. Takisto budeme radi, keď ľudia sa nebudú pýtať nás, koľko presne zarábame. A keby sa nás to aj pýtali, tak my vlastne nevieme ani povedať úplne presné číslo. No, lebo to je meniace, to je pravidelne sa meniaci fakt, ktorý v podstate každý mesiac nejakým spôsobom zistíme. Takže nevieme vám dať presný report. Áno. Ale chcel som ešte k tomu dodať iba toľko, že keď si zoberiete napríklad nejaký bežný pár alebo takú rodinu, kde je žena a muž pracujúci, tak asi toľko peňazí zhruba zarábame. Hej, že dvaja pracujúci ľudia proste majú nejaký príjem a povedzme, že ten príjem môže byť vyšší, nižší, ale zhruba tak nejak sa zmestíme možno do nejakého takého priemeru. Hej, že toľko peňazí zarobíme. Povedzme, ako to vlastne celé začalo, tá etapa karavaningu a toho nášho života. No, ono to začalo tak postupne. My sme sa k tomu tak nejak dostávali a to tu tiež chceme objasniť, že akým spôsobom sme sa k tomu dostali. Čiže úplne v krátkosti. Žili sme v Londýne proste niekoľko rokov. Mali sme tam podnikanie, biznis, ktorý doteraz funguje. Z tohoto biznisu sme dodnes financovaní. Dodnes z toho financujeme v podstate naše každodenné mesačné výdaje. No a keď sme tam boli, tak to bolo podnikanie, ktoré bolo založené na báze, že musíme tam byť. Fyzicky tam musíme byť, musíme tam fungovať a musíme to riadiť. Okay? No potom sa vlastne stalo teda to, že prišla pandémia a pomaly počas tej pandémie si ľudia začali zvykať na to, že obchody sú zavreté, firmy sú zavreté a podobne. A veľmi, veľmi veľa ľudí začalo fungovať na diaľku. Či na nejaké každodenné záležitosti, alebo aj zamestnania začali mať home office a tak ďalej a ľudia začali pracovať z domu. No a toto sa v podstate stalo aj nám, kedy ľudia si zvykli na to, že veľa vecí funguje na diaľku, že sa nemôžeme stretnúť. A my sme si povedali počas tohoto obdobia, že OK, tak ako Londýn je ako celkom hektický, všetko tam ide tak nejak rýchlo. Strašne rýchlo. Hej, čas beží rýchlejšie ako život. Tak sme si povedali, že poďme odtiaľ preč. Poďme sa pozrieť, aké sú nájmy napríklad niekde inde. Nevlastnili sme tam žiadnu nehnuteľnosť. Žili sme tam v podstate normálne v prenajme. A povedali sme si, že sa ideme pozrieť niekde mimo. Okay? Lebo že to vyskúšame, že prečo nie. No tak sme sa presťahovali 3 hodiny od Londýna k takému malému mestečku, ktoré bolo pri mori, ale pozor, pri Severnom mori, takže to nebolo akože nejaké proste, že Kanárske ostrovy alebo Stredozemné more alebo niečo také. A tam sme sa presťahovali a povedali sme si, že budeme chodiť do Londýna každý týždeň, na jeden deň. OK, že proste na jeden deň vybavíme prácu a tak ďalej a potom ideme zase preč. No a prešiel rok, nám končila pomaly zmluva nájomná na ten dom, ktorý sme tam mali prenajatý a už nejaké 2-3 mesiace predtým sme sa zamýšľali, že čo ďalej. No a my sme si povedali, že tak to Anglicko ako je fajn, ale nie je to úplne ideálne, to počasie a celkovo ako je to tam, je to také akože OK, není tam zlý život, ale nebolo to niečo, čo my sme si predstavovali a povedali sme si, že by sme chceli vyskúšať ešte niečo nové, niečo iné, tak sme si povedali, že OK, poďme sa presťahovať na Tenerife. Mm-hmm. Tak sme si proste zbalili veci do oktávky kombičkovej, všetko sme rozpredali alebo podarovali, čo sme tam mali. O tom sú samozrejme tiež videá, ktoré si to nájdete na kanáli. Boli úplne prvé videá, neprofesionálne, na telefón natáčané, bez mikrofónu, bez ničoho, bez skúsenosti, ale je to tam ako zdokumentované zase. Plačom. No. A povedali sme si, že ideme vyskúšať tie Kanáre. Okay? Tak sme sa posunuli na Kanáre. Nepovedali sme nikdy, že ideme tam žiť na celý život, ale že ideme to vyskúšať. Dajme tomu na pol roka, pretože ono, človek môže inak vnímať miesto, keď je tam na dovolenke, jasne, ako keď sa tam priblíži a ide tam žiť. Takže sme realisticky si ako povedali, okay, ideme tam vyskúšať, uvidíme, aké to bude. Obzerať sa tam. Tak, no a boli sme tam 6 mesiacov, páčilo sa nám.
bolo tam super, odišli sme síce odtiaľ preč, ale nie preto, že by sme tam nechceli zostať, ale skôr sme zase začali zmeniť trošku tie naše názory, pohľady na veci a tam sa zrodila myšlienka, že by sme si chceli poriešiť nejakú obytku alebo karavan a začať cestovať. No aby sme trošku ešte videli rôzne veci. My už vlastne z YouTube kanálu sme začali robiť na Tenerife, ešte predtým, ako sme išli na Tenerife, sme točili nejaké videjka, potom na Tenerife sme točili videá a potom sme si povedali, že by sme poriešili takýto karavaník. Tak. Prečo? No preto, lebo aj tam sme platili nájom, nájom nás tam vyšiel na skoro 1000 eur každý mesiac. Nebolo to ani že pri mori, nebolo to v nejakej najlepšej oblasti, bolo to v takom zaujímavom mestečku, ktoré vyzeralo ako ako nejaký mexický kartel alebo niečo také. Že sme tak bývali hore, sme videli tie strechy a bolo to tak nejaká Kolumbia. Ako... Ale bola to super skúsenosť. Hej, bolo to zaujímavé. Hej, bolo to zaujímavé. A potom sme si teda povedali, že čo keby sme neplatili ten nájom, ale by sme si poriešili obytku. Mm-hmm. Samozrejme sme nemali na nejakú novú alebo na nejakú perfektne napeckovanú obytku. A že namiesto toho nájmu poriešime obytku a budeme cestovať. Tak. Čiže toto my máme, takýmto spôsobom my fungujeme, že nemáme hypotéku aktuálne, neplatíme nájom za nejakú nehnuteľnosť, kde by sme žili, ale cestujeme. Okay? Čiže keď sme aj takto doma napríklad, tak sme u rodičov, že nemáme tu niečo prenajaté proste, že nie sme závodov, že budeme mať tam byt, hen tam dom, tam bazén a tak ďalej, ale že fungujeme fakt úplne normálne, prirodzene a proste namiesto tých výdavkov, ktoré bežní ľudia väčšinou majú, tá hypotéka alebo nájom, tak my cestujeme, pokiaľ môžeme. A možno to nie je večné, ale pokiaľ môžeme a pokiaľ sa nám dá, tak to robíme takýmto spôsobom. Čiže keď niekto povie, že vy ste závodoví, cestujete, dobre, ale robíme to preto, lebo nežijeme v dome, nežijeme v byte, nemáme prenájom, nemáme hypotéku. A zase treba si uvedomiť, že napríklad všetko je o vyvážení, taký ten balans. Že my napríklad máme tú obytku a cestujeme, ale ten zvyšok sveta má zase napríklad nejaké ďalšie výhody, ako napríklad? Pohodlie. Môžete mať proste nedeľu, pohodičku, pustíte si veľký televízor, obľúbený film, vyložíte si nohy na vlastný gauč, vyberete si super jedlo z vlastnej veľkej chladničky. Nemusia riešiť, či majú baterku nabitú. Dáte taniere, dáte do umývačky a tak ďalej, pustíte vodu, ona ide, nemusíte ju tam doplňať. Mm. Takže to sú zase výhody. Záchod, nemusia proste každé 2-3 dní vylievať keramika, svoje to je to, čo výkaly. Mne chýba, to je to, čo mne chýba, keramika. Takže toto sú zase minusy, ktoré sme jednoducho museli byť ochotní podstúpiť za to, aby sme mohli byť na ceste a aby sme cestovali. A teraz ešte ma napadlo, keď si spomínal, že nie sme závodov. Keď budeme na Kanároch, my budeme závodov. Však medzi Európou a Kanármi je veľká voda. Áno, áno, áno. No, áno. Takže budeme závodov. Budeme závodov. Závodov. Takže toto je vlastne naše akoby také tajomstvo toho, že ako je možné, že my cestujeme a fungujeme. Není to nič, čo proste by sme nejakým spôsobom vyčarovali. Je to jednoducho súlad okolností, ktoré sa stali v živote a dnes je vlastne toho iba výsledok to, čo žijeme. A mali sme ako aj trochu šťastie, ako to priznám. Tak áno, jasné. Z časti to tam hralo rolu, ale my sme akože tak nejak celý život smerovali k takým veciam. Hej? Že my sme fakt aktívne niečo vyhľadávali a podstatné je, že možno človek k tomu úspechu potrebuje aj trošku šťastia, ale no keď sedí doma na zadku, keď sedí k tomu doma na zadku a kúka z gauča na telku proste a nerobí nič iné okrem toho, že chodí do práce a nič iné sa nesnaží robiť, alebo hľadať nejaké kontakty, byť medzi niekým v nejakých kruhoch, alebo sa snažiť, tak ten kus šťastia ako asi nepríde sám od seba. No vieš, asi nezaklope na zvončeku, no ani nás by nezazvonil. Takže, ale, no. Áno, takže toľko to k tomu, že ako sa živíme, ako hovorí náš jeden veľmi dobrý známy. Keď sa niekto spýta, že čím sa živíš, tak on čo povie? Že sa živí zeleninou, kuracím mesom. Že sa živí kuracím mesom a peniaze má banky ako každý. Banky ako banky každý. Ako každý, presne. Takže jednoduchá odpoveď na všetko. No. Takže toto by bolo vlastne k téme, že ako fungujeme, aký je náš background, aké financovanie. Je mi jasné napríklad, že tie komentáre budú vždy nejakým takým spôsobom. Napriek tomu, že to objasníme a tak ďalej, lebo veľa ľudí vidí za tým možno niečo iné, ako človek rozpráva. Ale my sme akože tým známi, že my sme autentickí. My povieme proste o veciach tak, ako sú. Nepotrebujeme to nejak prikrášľovať alebo meniť. Nemáme s tým žiadny problém proste povedať to tak, ako je. Však hej, všetci chodíme rovnako na záchod, no dobre, niekto ho musí vylievať každé 2-3 dní.
rovnako sa sprchujeme, no dobre, niekto musí zohnať tú vodu a potom ho vylievať, ale akože podobne. Krátka sme takí istí ľudia ako vy. Presne, a my to proste tak berieme. Že my sa môžeme stretnúť s niekým, kto je úplne chudobný, s niekým, kto je bohatý a nemáme s tým problém. Ani nehadžeme, že ty si zlý, ty si dobrý. Proste každý je taký, aký je. Presne tak. A keď sme pri tej téme chudobný, bohatý, ono je to ťažko možno nejakým spôsobom tak natabulkovať, že čo je bohatý, čo je chudobný, pretože pre každého slovo bohatstvo znamená niečo úplne iné. Tak. Pre nás to môže znamenať tú slobodu. To znamená, že nemusíme každý deň chodiť do tej práce, alebo nemáme, ja neviem, napríklad tú hypotéku a tak ďalej. Pre nás je to určitým spôsobom sloboda, lebo z nás zatiaľ to neuväzuje na určitý okamih, na určité miesto, alebo k nejakej nehnuteľnosti a môžeme byť kde chceme a kedy chceme. Takže to je pre nás to bohatstvo. Pre nás to nie je to finančné, ale vlastne to, tá sloboda žitia. Pre niekoho to môže byť zdravie, šťastná rodina, čokoľvek. Takže každý si definujte svoje bohatstvo, ako to vy uznáte za vhodné. To som chcel presne aj povedať, že pre niekoho to bohatstvo je zdravie, naozaj, ak je niekto veľmi chorý, tak proste by celé bohatstvo vymenil za to, aby bol zdravý. To sú také témy, že oni, ako, dá sa o tom kecať, ale skôr to je fakt ako pri tom pive alebo na tej kavičke. Hej, dá si debatu už, keď sa dlhšie človek pozná. Ale pre každého je to niečo iné. Niekto fakt potrebuje byť úplne závodov, aby mal bol bohatý, že nepotrebuje vôbec riešiť, čo koľko stojí a má všetko. Aj keď je zase pravda, že človek si na to zvykne a potom to berie ako normálnu vec. Takže otázne je, že či to prinesie to šťastie tomu človeku do života alebo nie. Aj my by sme samozrejme chceli byť finančne nezávislí. Bolo by to príjemné, ako kto by nechcel. Tak, kto by nechcel. A podstatné je, že my to aktuálne teraz, v tejto chvíli, berieme takým spôsobom, že chceli by sme robiť to, čo nás baví. Čiže aktuálne toto cestovanie, proste spoznávanie iných častí, rôznych častí sveta a tak ďalej. A chceli by sme byť za to platení, pokiaľ je to možné. Hej, napríklad. Hej, že proste byť platení za to, čo človek má rád. No, dneska už je fakt ťažké prísť na to, že čo vlastne človek má rád a ako kokos by mohol za to byť platený. Samozrejme, nie je to ľahké. Ale dá ani, sa to. Ani my nie sme platení za to, čo máme v tejto chvíli radi. Dobre, z časti sme, ale nepokrie to naše životné náklady, alebo neprežili by sme z toho, že keď dobre zoberiem, že tie YouTube reklamy a tak ďalej, tak je to proste také, že OK, niečo to pokrie. Ale poviem vám to tak, že nastavili sme si výplatu na YouTube reklamách, poviem nejaké čísla, že nech nám príde prvá výplata, až keď tam bude 1000 €. Nie, pardon, 1000 libier. Uh-huh. A odkedy máme YouTube kanál a odkedy máme vlastne povolené speňažovanie reklám, tak dodnes sme ešte nemali výplatu. Ne? Takže to len proste, aby ste vedeli, že koľko peňazí zhruba za tým ako keby je. Ale pri tom človeka to stojí kopec času, stojí to nejakú techniku a podobne. Ale o tom zase niekedy inokedy. To je už iná téma. Presne tak, presne tak. A hovorím, my by sme boli radi proste, keby sme vedeli robiť to, čo nás baví, a živiť sa tým. Tým pádom nemá človek pocit, že hej, chodím do práce každý deň, kde nerad chodím a tak ďalej. Nechcem tam byť, ja musím tam byť. Robí, čo ho baví a tým pádom si nemusí brať dovolenku zo života. A ďalšia vec, že keď človek je platený za to, čo ho baví a môže to fakt plnohodnotne robiť, tak potom prináša aj dobrý obsah. Pretože nemusíme rozmýšľať, že aha, teraz musíme makať v práci a potom po obede vymýšľať, kam pôjdem, čo pôjdem. Potom niekedy sa to robí tak, že sa to zbúcha narýchlo a není to tak možno dobre odpremýšľané, není to tak dobre tam všetko do detailov zachytené. Možno my ako ľudia, sme iba ľudia takisto, takže si nie vždy vybereme tú správnu energiu, ten správny deň a tak ďalej. Takže keď človek môže sa tomu venovať naozaj každý deň plnohodnotne, tak aj ten vír myšlienok a nápadov na tie videá je na úplne inej úrovni, ako keď človek musí ísť do tej práce. Takže v minulosti sme skúšali rôzne podnikania aj popri práci, a vieme si to proste zhodnotiť a porovnať, že tá hlava je úplne niekde inde nastavená, keď má fokus iba na jednu vec, ako keď má proste roztrieštenú myseľ. Áno. A týmto by sme mohli tú roztrieštenú mysľou asi aj ukončiť toto video. Nech sa neroztrieštime úplne. Áno, áno. Takže môžeme to ukončiť takým spôsobom, že čo nás bude čakať, bude nás čakať v podstate, teraz máme ešte nejaké 3 týždne, kým dúfajme, už karavan bude opravený a potom sa vydávame na cestu, ako nie o čom. Potom smerujeme na to Tenerife, ono bude zase chvíľku trvať, kým sa dostaneme na juh Španielska. No, to by mohli inak teleport vymyslieť. Do Kádizu, odkiaľ nám pôjde trajekt a budeme popri tom točiť. Zase budeme ukazovať nejaké zaujímavosti, cestovať a prinášať furt nejaké
nové veci, aby to stále nebolo iba o tom istom, ale proste budeme sa snažiť prinášať nejaký zaujímavý obsah. Presne tak, takže budeme veriť a dúfať, že vás to bude baviť s nami aj naďalej. Ďakujeme každému, kto nám píše komentáre, kto nám posiela lajky, kto nás zdieľa, pretože aj tých zdieľaní je tam dosť, to som sa minule pozerala. Takže veľká, veľká vďaka. No a vidíme sa pri ďalších videách. Nezabudnite, že takéto videá budú pokračovať aj naďalej a akákoľvek otázka, ktorá vás napadne, či príjemná alebo nepríjemná, kľudne ju sem fuknite do komentárov a my sa postupom času zase dostaneme k tomu, že urobíme buď podobné videjko alebo naživo a zodpovieme aj také otázky. A ak nechcete, aby vám ušli nejaké ďalšie videá od nás, tak kľudne tam dajte ten odber alebo subscribe a jednoducho vám budú chodiť upozornenia, keď si zapnete tam ten zvonček. Áno, áno, áno. Čiže to sú dve veci. Hej. Dať odber a potom ešte si zapnú zvonček na všetky, vlastne na celý obsah, aby vám to píplo, keď niečo dáme. Presne okay? Tak. Všetko takže, od nás. No, tak sa majte krásne, užívajte, ľúbte sa a čauko. Krásny deň, čaute. Čo to tu je, prosím ťa, dole za skupinku? Ja neviem.